Otec príde večer s krčmi a jeho malý syn si v kuchyni chudák tam píše úlohu. On zastaví v tej dvere a hovorí: ja keď som mal toľko rokov, to čo ty? Tak Gagarin obletel svet. A ty čo si dokázal? Dvaja východňari, alebo nemusí byť východňari, tuto má cigarety, jeden vo vrecku. Áno, postavím sa, môžeme to zahrať. Má cigarety, nemusíš. Telefón ti zvoní, východňar. To je ten istý operátor, čo operoval Michael Jacksona. Počúvajte. Nie, vážne. No. Má tu cigarety a príde k nemu opilec, že počúvaj, vezmi mi pivo, ja ti vezmem cigaretu. Dvaja opilci v noci, už ich vyhodil z krčmy, stoja na chodníku, jeden hovorí: to čo tam svieti hore? A on hovorí: mesiac, nie? Však viem, ale či september, október... Príde opilec nad ránom ku trafike, nakloní sa, hovorí: jedny ponožky. Pani hovorí: prepáčte, my tu máme potreby len pre fajčiarov. On: no, veď ja som fajčiar. Príde chlapík s krčmi nad ránom a manželka takto ťuká na hodinky a hovorí... A on hovorí, že po hodinkách ťukáš, po hodinkách. To môj otec, keď sa vrátil z krčmy, tá mama po kalendári bukala. Opilec sa dobíja do neónového stĺpu, do tej poistkovej skrine, kľúčami odbytu. Tak. A ide okolo policajt a hovorí: nie sú doma. A hovorí: hore sa svieti. Taký starší manželský pár večerajú v reštaurácii a sú tak pekne oblečení. A už ako starší manželský pár už nejak sa veľmi sebe nevenujú, skôr sa venujú tomu jedlu, tak jedia a ona má niečo z omáčkou, nejaké mäso z omáčkou a šmykne sa jej príbor a šups na blúzku a hovorí: vyzerám jak prasa. A on zdvihne oči a hovorí: áno, a máš aj špinavú blúzku. Korytnačky idú po púšti. Idú rok, 2, 3. Na tretí rok nájdú plastový kelímok. A jedna hovorí: dievčatá, pozrite, plastový kelímok. A druhá hovorí: zoberme ho so sebou. Keď nájdeme vodu, zíde sa nám. A tá tretia hovorí: serte naňho, na čo, poďte ďalej. Idú rok, 2 a na tretí rok zrazu studňa. A jedna hovorí: dievčatá, voda. A tá druhá hovorí: vidíš, teraz by sa nám zišiel ten kelímok. A tá tretia hovorí: keď mi slúbite, že sa nenapijete, ja po neho skočím. Čakajú rok, 2 a na tretí rok tá jedna druhá hovorí: vieš čo, serme na ňu, napijeme sa. A tá vyskočí spoza krikov, hovorí: dievčatá, kým není dôvera, nikam nejde. Príde James Bond do baru, tam sedí taká krásna baba na barovej stoličke, on hovorí: Bond, James Bond. Ona hovorí: off, fuck off. Druhý, príde James Bond do baru, sadne si za barový pult a hovorí barmanovi: Bond, James Bond. A on hovorí: gay, Sergej. Tretí. Príde, hej? Tretí. Príde James Bond do baru, sadne si vedľa také krásnej baby, tak to vyhrnie tie hodinky, pije a ona hovorí: vy ste Bond? A ona: ako ste to poznal?
že máte krásne hodinky. On hovorí, áno, to sú bondovské hodinky. Bondovské? Áno. No sú strašne chytré. Jak? No sú múdre. A čom sú také múdre? No oni napríklad ukazujú, aké máte spodné prádlo. On hovorí, tak schválne, aké mám spodné prádlo. On hovorí, no nemáte na sebe žiadne prádlo. On hovorí, to je blbosť, ja mám spodné prádlo. On hovorí, zase ukazujú hodinu dopredu. V parku stojí zaparkované v noci auto. Vnútri sa svieti. A chlapík číta knihu a vzadu, na zadnom sedadle, také mladúčke dievča štrikuje sveter. Príde policajt, pozerá, zaklope na okno, spustí okno. Dobrý večer. On hovorí, dobrý večer. Môžem sa opýtať, čo tu robíte? On hovorí, vidíte, čítam knihu. A to dievča vzadu, no, vidíte, štrikuje sveter. On hovorí, môžem sa opýtať, koľko má rokov? A on hovorí, o 10 minút 15. Príde chlapík do knižnice a hovorí, prosím vás, máte nejaké knihy o samovraždách? A ona hovorí, samozrejme, choďte, 3. ulička doprava, tam dole je taká policia, tam sú samé knihy o samovraždách. Chlapík sa vráti, hovorí, prepáčte, tá policia je prázdna. A ona hovorí, vidíte? To sú ľudia, si požičajú a nevrátia. Príde žaba na invalidnom vozíčku do francúzskej reštaurácie, nemá nohy. Zastaví, uprostred reštaurácie ľudia prestanú jesť a ona sa na nich tak pozrie, hovorí, dobrú chuť. Dobrú chuť. A ešte milujem krátke, rýchle fóry. Áno. Pán hlavný, v tej polievke pláva zub. Ukážte. Príde chlapík do zelovodcu a hovorí, dobrý deň, máte mandarinky rinky? Prosím. Mandarinky rinky. Nie, nemáme. A pomaranče, anče? Prosím. Pomaranče, anče? Nie, nemáme. A vy ste tu sama, ama? Ona hovorí, nie, sú tu aj iné predavačky. Áno, a kde sú? Oddychujú, chujú. Zajačík na kraji priepasti a kričí do diaľky. Medvedík, medvedík. Príde k nemu kôň a hovorí, Zajko, on, medvedík. Zajko, prosím ťa, prečo stále kričíš medvedík, medvedík? On, medvedík. A zase príde úplne blízko k nemu. Zajko, haló, prosím ťa, preber sa, prečo stále kričíš medvedík? On, medvedík. Príde úplne blízko. Hovorí, no prečo stále kričíš medvedík? A on, sotiteľ kone do priepasti, hovorí, koník, koník. Američania na lodi chytajú traja kamaráti ryby. Na mori. Zrazu, klasika, chytia zlatú rybku, zlatá rybka ju pustia, vykúkne, no chlapci, samozrejme, poznáte to, každý 3 želania. Ale rýchlo, nemám čas, my sme v Amerike. A jeden hovorí, čo sa blásen, tak si želaj. Ja by som chcel $1 000 000. Zrazu prásk z hora, kufrík hovorí, ty blázen, to není, brat, to je normálne cash, $1 000 000. A ten druhý hovorí, počkaj, ja chcem 10 miliónov. Prás, kufor, ty cashovica, $10 miliónov, to je normálne. A ty tretí rýchlo hovor. A on hovorí, ja by som chcel vedieť, robiť tak, že no tak to vieš robiť. A on hovorí, ja to viem robiť. Oni sa na ňu tak pozerajú. No dobre, no. A ty ďalšie druhé želanie. Ako druhé želanie. On hovorí, ja som vždycky, ako som bol puberťák, ja som pozeral ten časopis a tam bola tá silikovnová, taká blondína, ja by som chcel prásk z hora, v plávkach, v bikinách. Taká Pamela okolo neho obtáča, že ty vole, ja takú babu, ja som stále sníval. A ten hovorí,
Ja chcem takú brunetu. Prásk, hora taká istá, bikina, to obmývam. No a tí tretí rýchlo, on hovorí, ja som vždy túžil robiť tak, že... No tak to vieš robiť, on mi... To je úžasné, ja to viem robiť, rozumieš, ja to viem robiť. Chlapci, rýchlo, on už tak vysoko mali sebavedomie, hovorí, ja som vždy túžil mať ostrov v Karibiku. Zrazu prás, kufrík a tam normálne fotky, výpis katastra, list vlastníca, že ty vole, ja mám ostrov v Karibiku. A tam hovorí, ja chcem 10 ostrovov. Prás, kufrík, normálne listujú, že pozri, tu ostrov a tam ostrov, že všetko. A tí tretí čo? Ja som vždy túžil, aby som vedel robiť tak, že... Dobre, vieš to a zmizla. A zrazu strašný žúr na lodi, strašný žúr, všetko sa ohadzujú sa dolárovkami, $100, všetko, blondíny, objímajú sa, striekajú šampanské. A ten blázen sedí na špici lodi, pozera na ten žúr a hovorí tak chlapci, neviem, či som si zle nevybral.